Práce. Odbočte doľava. Odbočte doľava a potom pokračujte rovno. Pripravte sa odbočiť vpravo. Odbočte doprava. Thank you.
odbočte doľava. Použite pravý výjazd. Choďte rovno. Prepočítavam. Thank you.
nájdete pravý výjazd. Na kruhovom objazde použite druhý výjazd. Použite výjazd. Použite výjazd. Poďte rovno. Na kruhovom objazde použite druhý výjazd. Poďte rovno. Odbočte doľava. Odbočte doľava. Použite druhý výjazd. Použite výjazd. Odbočte doľava. Odbočte doľava. No dobre, tak nájdime inú trasu. Pravo a potom odbočte doprava. Odbočte doprava. Tak, a tu cesta končí.
Fajn, vyrážame. Pripravte sa odbočiť vľavo. Odbočte doľava. Držte sa vpravo a potom odbočte doprava. Odbočte doprava. Držte sa vľavo a potom odbočte doľava. Odbočte doľava. Rovno.